Pre rozvodový súd. Dôkazný materiál číslo 1 o nemorálnom správaní mojej ženy Adély Grácovej. Jazyko, hunie! Prečo nie? Ešte som si neumiel zuby. Viktor, to už som smuš. Tu budeme až do noci. Nie, košelu nie. Hajte mi ju, omotajte okolo hlavy. Nech nevidím tú potupu. Viktor, nestresuj. Na toto naozaj nemám čas. Viktor, prestaň sa metať. Polúkate, nie. Nechcem. Ja si skoro na krysko.